Pritom strom je starý veľmi, už viac ako 50 rokov. Takže skoro odíde zrejme. Pokúsim sa z neho urobiť klon. Tieto slivky dozrávajú veľmi skoro spolu s čerešňami. Sú výborné. A tento rok ich je háfo. Tu máme ďalší veľmi starý strom, je to blúma. Takisto čakám, že každú chvíľu odíde, pretože takto vyzerá jej kmeň s dierami. A tiež sa ju pokúsim naklonovať novým spôsobom, ktorý som sa dozvedel od svojho priateľa. Hned sa priblížime k nemu. Toto by mal byť ten nový spôsob rozmnoženia, klonovania. Ak sa mi to podarí, podám správu na YouTube s podrobnosťami.